Najstarší drevený kostol na Slovensku či dom Zemana, v ktorom sa nakrúcali scény Perimbaby. To je len malá časť výstavy v Šurianskej synagóge. Veľký kus Slovenska sa podarilo dostať v zmenšenej podobe do jedinej miestnosti. 6 autori a 40 vystavených makiet. To je splnený sen Mestského múzea v Šuranoch. Je tu napríklad vystavený model Šurianskeho kostola, Šurianskeho hradu, Vrábelská pevnosť, teda rekonštrukcia Vrábelskej pevnosti. Tu model kostolíka v Kostolianoch pod Tribečom, čo je teda v reálnom svete najstarší kostolík na Slovensku. Nechýbajú ani drevenice zo stredného a východného Slovenska, zámky a hrady a tiež drevené grécko-katolícke kostolíky. V tomto dome sa nakrúcalo množstvo scén Perimbaby. Precízne vypracované makety sú veľkým lákadlom pre návštevníkov. Rímskokatolícky kostol v Šuranoch. Páči sa mi hlavne na ňom tie detaily, že je to tam ukázané aj tak zblízka, znútra. Hervartov kostol, pretože je to najstarší drevený kostol. Šuriansky kostolík napríklad, ktorý mi pripomína mladosť. Modelári chcú ľuďom priblížiť dejiny Slovenska, chcú ich inšpirovať aj trochu inak. Ľudia, vy obdivujete tú reálnu krásu nášho sveta, ktorá existuje v našej skutočnosti, v našom reálnom svete. Toto sú len zmenšeniny tých modelov. Tak choďte von, cestujte po Slovensku a spoznávajte Slovensko. Ak by ste predsa len nemali čas cestovať a chceli by ste vidieť hrady, zámky, kostoly a drevenice Slovenska v miniatúrach, prídite do Šurianskej synagógy. Výstava tu bude do 5. mája. Denisa Cibulka, televízia Markíza. Aj tieto príspevky vznikli na základe vašich námetov. Naši reportéri sú vám vždy na blízku. Vaše tipy, námety, dôležité informácie 0915 100 100 alebo tn@markiza.sk. Staňte sa spolutvorcami najsledovanejších televíznych novín.